Už tri generácie našťastie nezažili na vlastnej koži hrôzy vojny. O to nástojčivejšie je úlohou škôl, aby pripomínali a poukazovali na činy, ktoré sú ľudia sami sebe schopní urobiť v mene niečoho alebo niekoho. V základnej škole na ulici Frania Kráľa v Žarnovici otvorili v stredu výstavu práve s touto tématikou. Chceli sme to už viac rokov dozadu, ale nakoniec sa to podarilo vďaka úsiliu organizátorov a vedeniu nášho mesta a pani riaditeľke školy. Tiež si aj to vážim, že študenti, teda žiaci, každý rok majú za úlohu doniesť z domu nejaké pripomienky z vojen, z prvej, z druhej svetovej vojny. Čiže táto škola udržiava tradíciu, ako tie deti naučiť, čo je vojna a tie generácie, že to musia prežiť, že sú aj obete. Myslím, že výchova v tejto škole je nasmerovaná dobrým smerom, o čom svedčí aj táto výstava. A my, ktorí sa snažíme už vyše 10 rokov tú vojnu zviditeľniť po tej stránke, aké hrôzy prináša, tak veľmi sme tomu radi. Táto výstava nie je výstavou základnej školy, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. Jedná sa o putovnú výstavu, ktorú zorganizovalo Veľvyslanectvo Ruskej federácie na Slovensku a Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky. Prvá veľká výstava bola vlastne na pôde Ministerstva kultúry a mesiaci máji tohoto roka a v súčasnosti je putovná. Po žiari nádhernom v trenčianskych tepliciach je práve dnes inštalovaná na základnej škole tu v Žarnovici. Odtiaľ to by mala pokračovať ďalej do Handlovej a do mesta Banská Štiavnica. Je to vlastne návrat 70 rokov naspäť, aby si ľudia jednak pozreli dokumenty a pritom aj uvedomili, že čo to vlastne vojna je, aká je to hrôza, aké je to utrpenie a samozrejme aj v tomto období je to veľmi dôležité, keď hovoríme o silnej alebo veľkej fašizácii v Európe, nástupu pravicových síl a extrémistických síl. Návštevníci na tejto výstave nájdú okrem artefaktov aj množstvo fotografií a dokumentov z tohto obdobia. Výstava bude otvorená bezplatne denne v pracovné dni od 9. do 14. na prvom poschodí základnej školy až do 18. novembra.